Aha, cencúľ! Zastála Danka na chodníku a ukázala k odkvapovej rúre. Janka zdvihla hlavu. Naozaj, visel rovno nad ňou, biely a lesklý ani z cukru. Keby sa bola lepšie dívala okolo seba, mohla ho zbadať prvá. Lenže ju už druhý deň hnevá zub, pravý vrchný rezák. Kýva sa jej a ona ho neprestajne potíska jazykom von a dnu. Preto ani nezbadala, že na strechách narástli cencúle. A Danka poskakuje celá pyšná. Prvá som ho zbadala, prvá som ho zbadala. Je tam toho, vraví Janka. Jazykom si potíska vykývaný zub, ale očami jastrí dookola. Aj ona musí zbadať niečo prvá. Práve kráčajú popri plote s kamenným múrikom a v tom... Aha, aj tu je cencúľ, zvolá Janka. Tože je cencúľ, ohrnie Danka pery. To je iba taký cencúlik. No veď cencúlik, cencúliček, také malé cencúliatko. Nadchýna sa Janka. Cencúlik visí celkom blízko, práve vo výške Jankinej brady. A je taký milý, priam sa usmieva. Odlomím ho, ponúka sa Danka. Ty? Vraví Janka s údivom. Hádam si ho ty zbadala? Ja som ho zbadala, tak ja ho aj odlomím. Postavila sa chrbtom k plotu a vystrela ruky ako na obranu. Možno by sa boli pobili, no práve išli okolo dve veľké žiačky a jeden ujo. Tak sa Danka radšej odvrátila a spravila 2 kroky dopredu. Janka chcela cencúlik odlomiť, ale nedal sa. Naklonila sa teda, že ho odhryzne. Bol studený, až na zuby ozjabalo. A chuť nemal nejakú, ani sladkú, ani kyslú, ani horkú. V tom, keď sa už takmer podával, Janka zarila čelom do plota. Ty Dana protivná, čo si ma postrčila? Chcela sa osopiť na Danku, ale v ústach mala kúsok ľadu, tak ho najprv vypľula. A tu zbadala, že sa jej od úst ťahá červená slina, dlhá a tenká ako vlas a jazykom si nahmatala vo vrchnom rade zubov medzeru. Jaj! Vykríkla a chytila sa za ústa. Čo sa ti stalo? Preľakla sa Danka. Vybila si mi zub, povedala Janka temným hlasom a utrela si ústa. Na vreckovke sa zjavila krvavá škvrna a Jana ju otočila Danke ako obžalobu. Počkaj, čo z toho bude. Pritom rozmýšľala, či by sa nemala aj rozplakať. Ale rozhodla sa, že radšej bude hrdinská. Veď ju to ani nebolelo, iba čo cítila v ústach akúsi sladkosť. A tak kráčali do školy. Janka hrozne mlčala a Danka na ňu hľadela úžasnuto. Aj obdivne, aj vinovato, aj ľútostivo, aj prosebne, aj bojázlivo. A hladkala ju po čiapke, aj po kabáte, aj po taške s knížkami. Veľmi ťa bolí? Janka si bez slova utrela vreckovkou ústa. Slina bola bledorúžová. Ja som ťa nechcela tak veľmi, vraví Danka. Len trošku som ťa chcela. Hlas sa jej trasie a oči plávajú v slzách. Janka ale stále mlčí. Už kráčajú po schodoch po tichej školskej chodbe. Prečo ste sa oneskorili, bodky? Spýtala sa pani učiteľka. Janka otvorila ústa a ukázala prstom na čerstvú medzeru. Ja som si, prosím, vylomila zub. Pre pána Jána! Spľasla rukami učiteľka. Ako sa to stalo? Ja som si, prosím, chcela odhryznúť cencúlik. Zachychotali sa dievčence. Zahahotali sa chlapci. Neviem, Veru, čo je na tom smiešne, povedala pani učiteľka a poslala Janku k umývadlu. Ten zub sa mi už kýval.
povedala Janka celá červená. Ale zajtra si môžeš vylomiť aj zdravý, povedala pani učiteľka. Aká hlúpa Jana, šepkali si dievčence. Danka to počula a tiež celá očervenela. Janka nie je Jana, ale Janka, myslela si. A nie je ani hlúpa a zub si už nevylomí, lebo ja ju viac nepostrčím. No to si len myslela a nepovedala ani slovo.